Takže dneska sme byli v obchode a sme objavili tieto fizzy ličí cukríky. To sme objavili tento dlhý cukrík. Takže z toho som moc rada. A inak toto je to pitíčko, takže si ho nalejem sem. To je len to pitíčko, hej. Dobre, tak. Počkaj si. Takže ideme si to najprv otvoriť toto. To nie už ako líči. Je to v takomto obale malom, čo ma úplne teší, lebo je to rozdelené. A dá sa to aj ľahko otvoriť. A je to takéto. Už viem to olúpať. Krásne to ide olúpať. Wow, úplne. Wow, krásne. Toto je vnútri. Šupka. Aj toto. Tak a nepôjdeme potom so Starkou Gitkou na pizzu? Okay. Lebo však máme toho toľko navareného. Ideme na toto. Vonia to divne. Je to takéto, a je to oveľa menšie. Než ten obal, a je to scam, podľa mňa. To sme kúpili preto, by sme vám mohli povedať pravdu.